Dobrý deň. Dobrý deň vám Prosím vás, jednu stupenku, keby ste ďakujeme mi dali. veľmi pekne, nech sa vám páči. Dostávate k tomu pohárik, perečko a mapu, kadiaľ môžete ísť a ochutnávku, ktorých pivníc sú otvorené a ochutnávku rôznych druhov vín. Áno, výborne. A kedy to končí táto akcia? Viete čo, ukončuje sa to veľmi pekne, ukončuje sa to o 10. hodine večer a bude to veľká, myslím, že vatra o 10. hodine, takže máte sa na čo tešiť. Určite. A na pozvánke je napísané aj atrakcie, že sú to nejaké... Atrakcie? Áno, máte tu aj kapelu, nech sa vám páči, môžete si vypočuť dobrú hudbičku k tomu vínečku. Výborne. Koľko je tu tak vystavovať tých pivníc otvorených? 11, nech sa vám páči. 11, ďakujem. Áno, 11. Tak v roku 2011 som bol šampión výstavy Bílých vín v Lehote s peseckou Leánkou. Aj tohto roku bola strieborná a všetky vína, ktoré ponúkam, tie 10 vzorek, všetky sú strieborné medaily. Tak je tu rulanské biele, potom Savignon, Muškát, Moravský, Iršaj Oliver a z červených vín Svatovrinické. No tá Leánka, myslím, že najviac preslavila, že? Leánka je... A pesecká. Fetaská regala, ináč odborný názov. Tak. A na tomto kopci Býtahu mám ja jediný. No, vidíš, gratulujem. Na zdravíčko. Vítam vás ve vinárstve Horský, kde prezentujeme vínka biele aj červené z vlastnej výroby. V podstate sú to vínka takmer omšové, bez dodatkov cukru, viac menej suché, aj so zbytkovým cukrom podľa ročníka. Máme niekoľko prekrásnych odrôd, ktorých sa nám oplatia, ľuďom sa to páči. Takže prvá a najlepšia vlastne základná pekná odroda je Riesling Vlašský, ktorý nám získava ocenenia, zlaté medaily a robí nám hrdosť. Potom z bielých vín máme samozrejme Moravský muškát, Chardonnay, ktoré robíme v bariku, je ako jediný z tohto kopca. A čo sa najviac vydarilo v poslednom čase? V poslednom čase určite ten Riesling Vlašský a barikový Chardonnay 2015, potom Dolferder takisto v bariku, Frankovky sú krásne, ale tie proste neponúkame až o 2 roky, pretože tie sú neskutočne krásne, ale ponúkame Frankovky 14 a 13. Tak vítaj v rodinnom vinárstve Andiel. Dúfam, že sa mi podarí toto vinárstvo odovzdať svojim zaťkom a vnúkom. Ročník 2015 bol podľa mňa veľmi dobrý, aspoň tuto na tomto našom kopci na byte. Tie vínka, hlavne červené, sú špičkové a myslím, že ešte také vína sme tu nemali. Takže na zdravie. Na zdravie, nech sa darí. Ročník 2015 bol vynikajúci v celej oblasti, to, či biele alebo červené. Bol vynimočný a zapíše sa za tomto storočí k tým lepším až možno najlepším ročníkom. V podstate všetky biele, muškát, čo ponúkame, Chardonnay, Devín, Pálava, to sú vína, ktoré majú potenciál zreťa ešte 2-3 roky. Červené vína, Merlot, Dunaj,
aj Cabernet Sauvignon majú pred sebou obrovský perspektív. Takže ja ponúkam tento rok 13 vín, 13 horiek. Čo je najzaujímavejšie z bielých vín posledného ročníka, tak to je Chardonnay, výber z Rozna. Je naozaj plné v chuti s arómou po citrusy a potom hlavne už tam je prenádherný žltý melón. A z červených vín by som odporúčil Frankovku modrú ročníka 2013, pretože tá bola najúspešnejším vínom na súťažiach v tomto roku. Takže potom je tu taká zaujímavá novinka a to je víno, ktoré dostalo názov Svätý Kliment. Je to kúvečko z 3 odrôd, Cabernetu, Merlotu a Frankovky. To je napríklad také zaujímavé. No a ešte takú špecialitku, mám omšové víno ružové, rosečka, ktoré je polosladké. Báza je Cabernet Sauvignon. Tak ponúkam tu 7 vzoriek. Ako vidíte, môžeš prejsť nálepky. No a čo by si povedal ako tak najviac, čo by tak sú tu 3 sa vydarilo? A 4 biele. A najviac si cením, je to Svatovavrinecká 2012. Za voľnejší rok sa vydarili vína veškeré. Toho roku, čo by som zo svojho vína ponúkol, také by bola Frankovka modrá a z bielých vín by to bol Rulanské biele, Riesling Grínsky a samozrejme tradičný Veltlín zelený. Co vám ľúbi táto akcia? My sme nadšení. Výborne. My sme verní nadšenci, dvakrát každoročne. Tak, výborne. Chodíme v Zipši, vieš čo? Dobrý deň. Dobrý deň. Čo sa lepší každý rok? Dúfam, že táto akcia. Organizačné schopnosti. Ale aj kvalita vín sa lepší rokom a rokom. Ale aj celá organizácia. Pekne. Aj organizácia. Krásne naznačené všetko. Takže nech sa vám páči. A chcete prejsť všetky? Biele. Dobre, takže len biele. Dobre, ja by som Dobre, ja by som vám odporúčil. Toto je Riesling Vásky ročníka 2014. Zobrali. No, je tam. Tá kombinácia medu, keď ste skúšali? Tak Janko, aké víno si to spomínal, že je dobré? To je dobrá kombinácia medzi nami. Vynikajúca Frankovka tvojho spolužiaka Martinka. Tá sa zachovala, rodina ho zachováva. Je tá. Veľká česť a Martinko sa s nama hore pozerá spoločne v nevíčku. A to ma teší. Hovoríme o Martinkovi Horskom. A to ma teší. Cabernet okoštujeme 2014. Tá by mala mať chute, ďakujem pekne, chute trnkovici, také jemné, čo sa až tak sťahuje v ústach. A ďalšie chuti vychutná vôňu. Vynikajúce, je to vínko v sudoch, to už vidieť. Nerozeznal som, či je to v barikovom sude, alebo v normálnom sude. Všetky postavať treba prirobiť ešte, že Marek 30. Nová sa musí urobiť. To sa musí nová? No, lebo Frankovku mám rád. Čo, to nejdete? Frankovku mám rád. Laco, aké sú to vína? Má svoje roky. Aké sú to vína? Dobre, veľmi dobré. Vieš čo, všetky sa dobre nalievajú, aj dobre pijú. Ešte lepšie sa pijú, no. Lepšie aj nalievať do rána. Áno, lepšie sa to pije, ak sa dorobí. V podstate je to jednoduchšie zvihnúť ten pohára. Nehajú aj uši z toho. Ide na Igora, na manžela. Pomaly to. Aký poklad máte?
Andrej. Je dobrý? Dobré víno? Na štvorke ho dostanete. Kôňa z Dolferderu a nemusí každému byť príjemná. Nemusí každému byť príjemná. Toto je druhé či tretie? Druhé. Druhé stanovište. Ježišmária. Základ je tu Frankovka 10 a v roku 2013 som to kupážoval s Dolferderom, Merlotom a Dunajom. Ale super máte víno. Je to bar... Aha, náš kamoš. Je sa tu Pesecká leánka, Rulánske biele, Sauvignon, Iršaj Oliver, Riesling, Vlastský, muškát, moravský muškát a Svatý Vavrinec. Na prvé zastávke, ale tam máme peseckú leánku. A vy ste na začiatku. Aha. Toto je prvá vzorka. Tak, fajn, dek. Môžeme si prisadnúť. Prisadnite si. Nedá sa ti vole. Tam deťom behám. My si radšej sadneme, aké by sme si mali láhnuť. Dobre, tak ja vám Seď. Pomôžem. Si počul, že to je samozrejme. A hovorím, pomkne sa ku mne. Tak je troška. Aké to ovci? To je veľmi dobré. To je veľmi dobré, to šardoné. Keby to hľadalo sa tvári. No, očúvajte, takto vám poviem. Môžete si, nie že robiť čo chcete, akože... Nie, to nie je ovo, to nie je ale ten... Demolovali chalúku. To je veľmi dobré. Poďte s nami ďalej. Áno, áno. Zapalujeme jánske ohne, ktoré sa nachádzajú v lokalite Dolných Krškanoch na lokalite Byty. A teraz pokúsime zapalovanie. Ale si sa mal najprv prezliecť. Áno, či sa budem prezliecť. Však zapaliť to môže. Je slávnosť? Do slávnostného? Fíha, s jednou zápalkou. To drevo zapaliť jednou zápalkou. Som rád, ako až toľko budeme mať aj hrušek máme, ale aj brosky budeme mať dosť. A slívek, lenže sú, je to mušky na slívkach, to mám aj to dosť. Aj to bude na tom YouTube. Na takovou baňu a tam se to rozleje na celý ten povrch toho dna. Tam zostane takový film a pak se to slívá s tím a to je právě ta dekantace. Ten správný odborný výraz pro to, kdy se sedí jak kdyby, nesedí se to přes sedílko, ale jak kdyby se stahne, tak je to problémy, který se ten spodek většinou starší vín. Takže tady víc? Chceš víc? Ne. Igor, Frankovku majú dobrú raj. To ono musela si odpíjať. Ja som myslela, že Poštovania majú konie vrane, košielenky tenké, strebrom vyšívané, košielenky tenké, strebrom vyšívané. Pachalců mě, už jsem prošel celý státý a teď táhnu zpět. Kdybych si ale v světě kromě něco přál, tak slyšet zase svýho tátu hrát. Jo, táto hry, já jedu dál, můj táta byl farmár. Jo, táto hry, já jedu dál, můj táta byl farmár. Budeme na YouTube. Nebo se vůbec nevrátí. Tak zarůstám vousem a brzy už jdou sem. Jsou už v Mexiku.
tam u nebeských brán. Hej, kapelo! Hej!